OK, čaute, moje meno je Craig a dneska si ukážeme, jak nainštalovať package VRouter a vlastne ako používať tie cesty, ako napríklad domovská stránka, alebo nejaký formulár, alebo užívateľia, zoznam užívateľov a takto. To si ukážeme, jak to funguje. Takže v prvom rade musíme si vyhľadať VRouter a musíme si nainštalovať package. OK. Takže toto si okopírujeme, hodíme si to do konzole, npm install, OK. Nainštalovaný máme package. Dobre, môžeme ďalej pokračovať. Get start, OK, to je klasika, jak si vytvoriť, to si teraz vytvoríme. Dobre, vytvoríme si nový súbor, router, OK. A tu nás si vlastne budeme definovať tie cesty. Takže const router a create router. OK. Takže musíme si pridať na prvom rade históriu. History, create web history a vlastne tu nás si musíme napojiť našu URL adresu. Takže import meta env base URL. OK. Teraz si zdefinujeme nejaké tie cesty. Vytvoríme si path, vytvoríme si základnú, vlastne domovskú indexovú, dáme jej názov home a nejaký komponent si k nej musíme napojiť. Ten komponent si musíme vytvoriť, takže ja si ho vytvorím takto prečínok views a vytvoríme komponent home page. OK. Toto je home page. OK. Teraz ten komponent napojíme takýmto spôsobom cez import. Tak, dáme si views a homepage, ten komponent, ktorý sme si vytvorili. OK. Takže komponent, toto máme, ešte tu nás si musíme definovať export default router. OK. Takže komponent máme napojený správne a teraz ešte do hlavného prečínka musíme ísť, kde máme vytvorenú aplikáciu. Toto si musíme hodiť do konštanty app. Tak, toto nám vytvorí aplikáciu, načíta mount. OK, a ďalej pokračujeme. Musí to byť nad tým mount, takže app use použiť a dáme si router. Automaticky mi to tam našlo, takže stačí len kliknúť router, používať router, OK. Hneď nám to dalo cestu vlastne na tento súbor router. OK, teraz by to malo krásne fungovať. Pozrieme si, ako to nám fičí. Tak, takže ahoj. Takže ešte vlastne som zabudol, tu v hlavnej aplikácii si musíme nastaviť router view. OK, tak, teraz by to malo fungovať. Toto je homepage, takže automaticky nám načítalo domovskú cestu s názvom home a s komponentom homepage. OK, môžeme si vytvoriť ďalšiu a vytvoríme si path cestu a dáme si about niečo o mne. Dáme názov tomu. Nemusí byť rovnaký ten názov, ale mne sa to lepšie používa vlastne, keď chcete vyvolať alebo presmerovať stránku, tak vlastne stačí iba zadať názov tej cesty, čo je toto, alebo home a ono vás automaticky vám bude načítavať túto cestu. OK, musíme si ešte komponent pridať, vlastne zase nový komponent si musíme vytvoriť about page. Toto je about page. OK. Teraz si vlastne napojíme ten komponent. Takisto ako ten predchádzajúci import
status a about page. OK, máme. Takže vlastne načítať, niečo nám tam nehrá, dobre. Homepage, about, tu na asi ide lomitko, jo, lomitko som tu na zabudol. OK, máme načítané, toto je homepage a keď si tu dáme about, tak nám ukáže about page. Takže vlastne tento komponent. Môžeme si vytvoriť v rýchlosti nejaký layout, aspoň na navigáciu. Layout. Vytvoríme si zložku a nový komponent. No, alebo dáme menu. OK. OK, takže v jednoduchosti vytvorili sme si nejaké tie cesty, nejaké to menu, kde vlastne používame router link, ktorý nás dokáže presmerovať. Takže ja som použil ten názov tej cesty, čo je vlastne, tu sú tie názvy, ktoré si my definujeme a dá sa to použiť iba pomocou name a názov vlastne tej cesty. OK, tu si to môžeme vyskúšať. Homepage, dáme späť a presmeruje nás to na homepage. Klikneme na about, presmeruje nás to na about. Všimnite si cesta, ako sa krásne mení. OK, to je, môžeme si to, ešte vám ukážem, jak sa to dá použiť bez toho. Vlastne dáme si iba tieto dvojbodky preč, dáme si takto, klasicky. Ale to už nám nedokáže meniť tie cesty, takže zostane nám to tak, aj napriek tomu, aj keď zmeníme tu na cestu, tak ju vlastne budeme musieť zmeniť aj tu na. Preto je to jednoduchšie definovať cez názvy, lebo potom, ak sa vám nebude cesta páčiť, vy si ju môžete tuto meniť ako len chcete a vlastne tuto by ste to nemuseli meniť, ak by to bolo takto. Lebo tú cestu už načíta automaticky. Dobre, to je v krátkosti, jak som vám ukázal, VRUT. Jak to využiť, tu už si môžete potom pridať, tu máte menu, tu sme si vlastne definovali ten komponent menu, aby nám ho načítalo vlastne a tu je vnútro tej stránky, alebo obsah tej stránky, ktorú budeme načítať vlastne tých komponentov. Takže toto je ako keby router view. OK, tu si môžete pridať footer alebo nejaký bočné menu, je to úplne na vás. Takže v ďalšom videu si ukážeme, ako to celé nastylovať pomocou Tywield CSS a ďalej budeme pokračovať v ďalších návodoch. Tak, čaute.